Maďarský premiér Viktor Orbán ani počas turíc nezostal doma. Vydal sa do Francúzska, kde na pozvanie Marine Le Penovej vystúpil v meste Montargis. Svoj prejav poňal ako ostrú kritiku Západu, Európskej únie a migračnej politiky. Varoval pred scenárom, ktorý podľa neho čaká aj Maďarsko, ak sa podriadí bruselským byrokratom. Orbán na francúzskej pôde, symbolické miesto a tvrdé slová. V pondelok sa v Montargis stretli predstavitelia hnutia Európski patrioti, ktoré spája národne orientované politické sily v Európe. Miesto konania podľa Orbána nie je náhodné. Práve Montargis má byť podľa neho príkladom toho, čo sa deje s Európou, keď krajiny stratia suverenitu a moc preberú zahraničné záujmy. To, čo sa v tomto meste stalo, ukazuje v malom, čo sa stalo s Európou, ku ktorej sme kedysi vzhliadali, uviedol Orbán na svojom oficiálnom profile na sociálnej sieti. Premiér zároveň zdôraznil, že kedysi prosperujúce francúzske mesto dnes podľa neho čelí úpadku, ktorý spája s migráciou, kriminalitou a sociálnym rozvratom. Kritika migrácie aj Bruselu. Orbán bez okolkov opísal situáciu v Montargis ako dôsledok straty kontroly vlastencov. Pripomenul aj udalosti spred 2 rokov, keď podľa neho migranti z imigrantských štvrtí vyrabovali obchody a ničili verejné priestory. Pracovné miesta opustili mesto a na ich miesto prišli migranti, kriminalita a drogy, konštatoval. Z jeho slov vyplýva, že podobný scenár podľa neho hrozí aj Maďarsku, ak sa podvolí politikám Európskej únie. Bruselskí lídri podľa Orbána tlačia na prijímanie migrantov, spoločné zadlžovanie a financovanie vojenských konfliktov. Maďarsko ešte môže zabrániť tomu, čo sa stalo vo Francúzsku. Maďarský premiér vo svojom vystúpení vyzval na obranu národných záujmov a varoval vpred tým, čo podľa neho môže nastať. Toto nás čaká, ak sa aj z Maďarska stane krajina imigrácie. Toto nás čaká, ak budú 100 000 maďarských pracovných miest ohrozené kvôli urýchlenému vstupu Ukrajiny do EÚ. Zároveň obvinil európsku byrokraciu z toho, že sa snaží dosadiť svojich domácich agentov do moci aj v Maďarsku. Výzva k mobilizácii pred hlasovaním Vox 2005. Orbán zakončil svoje vystúpenie apelom na voličov a národne orientované sily, aby sa zomkli. Aby sme sa úspešne bránili, musíme ukázať silu, vyhlásil a vyzval verejnosť, aby sa aktívne zapojila do hlasovania v rámci iniciatívy Vox 2005. Ďakujeme, že odoberáte kanál Médium 21.